SPP, líder v distribúcii energií na Slovensku, ktorý dlhodobo rieši aj zelenú energiu a udržateľné zdroje, poukázal kampaňou Digitálna očista aj na rastúcu uhlíkovú stopu v digitále. Teasingovou časťou kampane sme úplne prvým klipom k piesni Sklíčka dotykov ukázali, že sklíčka, teda smartfóny, nenahradia osobný kontakt s blízkymi. Vyzývali sme ľudí na vypnutie smartfónov, aby sme posilnili skutočné medziľudské vzťahy a zároveň prispeli k redukcii uhlíkovej stopy. Kampaň bolo počuť a tak sme s ňou pokračovali aj cez Vianoce a vyzvali ľudí, aby odložili svoje sklíčka dotykov pod stromček. Cieľom bolo osloviť širokú verejnosť prostredníctvom úspešnej piesne a videoklipu. Po zaznamenanom 11% medziročnom náraste videoreklamy sme sa rozhodli vložiť až 50% rozpočtu len do videa. Spustili sme video a display kampane na YouTube, Mete, kreatívne videá na Pintereste a RTB kampane. Na prvý pohľad sa môže zdať, že si protirečíme. Propagujeme digitálnu očistu, redukciu uhlíkovej stopy a sami spúšťame reklamné kampane, ktoré ju produkujú. Využili sme Adform a jeho funkciu na redukciu uhlíka. Tým sa naša kampaň nezobrazovala na weboch, ktoré produkujú najvyššiu uhlíkovú stopu, ale práve na tých, ktoré riešia problémy s vysokou spotrebou energie v dátových centrách a snažia sa o jej znižovanie. Ďalším krokom bola tiež optimalizácia kreatív pre serverové zaťaženie. Oplatilo sa nám to? Rozhodne áno. Prekonali sme očakávania o 41% v impresiách, teda 8,5 milióna impresií s unikátnym zásahom 1,5 milióna ľudí. Z toho len video zaznamenalo 4 milióny impresií, pričom na YouTube diváci sledovali vyše 13 000 hodín reklamy Sklíčka dotykov. Banerové reklamy sme spustili na všetkých dostupných placementoch na Mete, kde nám Facebook priniesol o 47% viac výsledkov a o 50% nižšiu cenu za 1000 zobrazení ako Instagram. Cez Adform sme získali pozornosť viac ako 48 000 divákov. Aj napriek vylúčeniu najpopulárnejších webov, ktoré podľa kategórie Scope 3 ukázali vysokú produkciu uhlíka, čím sme znížili uhlíkovú stopu o 72%. Reklama divákov zaujala. Až 57% divákov si reklamné spoty pozeralo dokonca. Pri remarketingu dokonca až 96% divákov. Z kampaní si prišlo až 28 000 užívateľov na web pre ďalšie rady, ako znížiť digitálnu uhlíkovú stopu. Zapojili sme aj natívnu reklamu cez Engerio s výzvou Podelte sa o svoj screen time a vyhrajte. A príspevky na MFke a Start Tidape, ktoré dosiahli viac ako 14 000 lajkov na príspevkoch. Kampaň bola spustená aj na Spotify počas púšťania vianočných playlistov v domácnostiach. Televízny spot v primetime slote sme podporili pridanou špeciálnou primetime kampaňou na Mete, čím sme zvýšili opportunity to see o 30%, ako priniesla kampaň v televízii. Klient bol s kampaňou spokojný, čo nás nesmierne teší a pochválil sa aj v podcaste. Aj vďaka SPP a digitálnej očiste boli Vianoce 2023 v mnohých domácnostiach o spoločne strávenom čase a energiou medzi nami bez sklíčok dotykov.